Spoločnosť Dúha, ktorá realizuje rekonštrukciu električkových tratí, dnes na tlačovej besede oznámila termíny ukončenia prác. Podľa majiteľa spoločnosti Miroslava Remetu, Kuzmányho ulica bude pre vodičov sprejaznená 8. júla. Začiatkom júla by mala byť rovnako prejazdná Mojzesova. Ostatné časti Štúrovej a Hviezdoslavovej budú dokončené v auguste a v septembri. Všetky práce na rekonštrukcii električkovej trate ukončia do konca septembra, čím by nemal byť ohrozený ani medzinárodný maratón mieru, ktorý sa uskutoční začiatkom októbra. Tie hlavné dôvody, ktoré, dá sa povedať, nás vracajú do toho obdobia o 2 mesiace dlhšieho, sú prakticky, pri jednom stojíme na ulici Hviezdoslavovej, je to úplne iná konštrukcia, ako sa predpokladala celého kolajiska, a to z dôvodu toho, že kanalizácia v Košiciach, hlavná kanalizácia s priemerom 300, prakticky je oveľa vyššie, ako uvádzali všetky zdroje v dokumentácii, a nebolo možné zrealizovať vlastne vrstvy, ktoré je nevyhnutné kvôli statike pod kolajnice. Tak ako môžete všetci vidieť, nebudú tu klasické vlastne pražce ako na Kuzmányho ulici, ale bude tu pevná betonová jazdná dráha. Podľa Remetu ďalším dôvodom posunu prác boli problémy na Kuzmányho ulici od Štúrovej po Šrobárovu, kde objavili poškodenie vedenia kábla vysokého napätia či kolízia optického kábla s teplovodom, ku ktorej došlo na Kuzmányho. Tieto vedenia v projektovej dokumentácii neboli zakreslené. Firma sa tak musela popasovať s novým projekčným riešením. Posunutie termínu ukončenia prác ešte musí mesto posunúť ministerstvu dopravy. Dostali sme žiadosť od zhotoviteľa stavby. Táto žiadosť bola podrobne posudzovaná, pretože každý predkladaný dôvod žiadosti o predloženie musel byť verifikovaný zo strany mesta, to znamená podľa stavebných denníkov, podľa dokumentácie, ktorá bola urobená. Túto žiadosť, ktorú nám predložila firma Dúha, posunieme na ministerstvo dopravy ako na riadiaci orgán začiatkom budúceho týždňa a oni budú tí, ktorí rozhodnú o oprávnenosti týchto nárokov, teda aj o posunutí termínu stavby. Mnohých Košičanov hnevá, že jednotlivé úseky rekonštrukčných prác boli dlhé mesiace bez pracovníkov. Na prvý pohľad sa tak zdalo, že sa nič nedeje. A aj keď opravované úseky boli uzavreté, žiaden posun prác nebolo vidieť. No, stavbu vnímame ešte stále ako stavbu, ktorá nefunguje tak, ako by mala. A tak, ako sme v marci upozornili, že naozaj treba zatlačiť zo strany mesta, tak zatiaľ nemáme pocit, aby sa niečo extra zmenilo. V marci sme upozornili na to, že je tu už štvrtý termín, ktorý mesto sľubuje, a to bola Kuzmánka. Dnes je už piatý termín, ani tomu neveríme, a viac menej harmonogram, ktorý ja som žiadal na zastupiteľstvo od pána primátora Rašiho, na to mi bolo povedané, aj ja by som ho rád mal. To povedal priamo pán primátor Raši, čo sa mi zdá už naozaj také dosť ľahko vážne. Na stavbe sa kontinuálne pracuje od 200 do 230 ľudí. To sú faktické záznamy, to nie je o našich vyjadreniach. Jednoducho, ak presný súbor vlastne profesí sa popisuje každodenne do denníka. Tie miesta, kde sa realizuje a kde sa na prvý pohľad zdá, že sa robí alebo sa nerobí, sú podľa toho, aká časť sa vykonáva. Tie profesie sú skutočne rozdielne, tá stavba je náročná. Rekonštrukcia električkových tratí sa aj kvôli posunu prác stala verejne diskutovanou a politickou témou. Majiteľ spoločnosti Dúha dnes na tlačovej besede priznal aj to, že informácie mohli médiám poskytovať skôr. Dnes sa verejne vyjadrili poprvýkrát od začiatku rekonštrukcie. Aj primátora mesta mrzí, že oprava tratí ovplyvnila Košičanov a návštevníkov mesta. Od 1. júla by preto mali cestujúci mestskou hromadnou dopravou jazdiť lacnejšie. Týkať sa to bude napríklad tých, ktorí kvôli obchádzkam nemohli jazdiť na štvorzástavkový lístok, ale museli si kúpiť drahší 30-minútový. Úľavy na cestovaní budú mestskí poslanci schvaľovať na najbližšom mestskom zastupiteľstve 22. júna. Anna Činčárová, Televízia naša.